Príjemné dobré ráno, ahojte, vítajte pri WebSupport Tech Talks. Za to, že nás počúvate alebo sledujete, vďačíme mysli.digital. Moje meno je Fero Volár, pôsobím ako nezávislý konzultant a píšem blog Allian Info. A naším dnešným hostom je Slavo Tuleja. Slavo, čauko. Čau, díky za pozvanie. Vďačne. A dnes sa budeme rozprávať o tom, čo to je no-code, ako si sa ty k tomu dostal, aký je tam potenciál, možno potenciál z pohľadu firiem a prípadne ohrození z pohľadu developerov a ich budúceho nejakého ďalšieho života. Tak ja by som začal mojou obligátnou otázkou. Takže kde si sa tu vzal? Aká je tvoja nejaká minulosť? Čomu sa venuješ? Tak moja cesta je taká, že som si preskakal veľa rôznymi jobmi, ale keby som to tak mal nejak skrátiť na nejaké také akože hlavné milestony, tak jedného času som sa objavil v Košiciach ako manažer produktových inovácií pre východoslovenskú energetiku, čo bol taký môj akože prvý kontakt mimo školy s inováciami a s nejakým akože facilitovaním inovačného procesu. Čiže vedomým hľadaním nejakej príležitosti na to, aby sme mohli spraviť nový produkt alebo službu. Tam som vydržal až rok. A potom som sa zjavil v Prahe, kde som spolu zakladal Škoda Auto Digilab, čo bola dcérská firma Škodovky, ktorá si dala za cieľ, že poďme hľadať nové služby mimo plechovú krabicu, čiže mimo auto. A tam sme spravili také služby, že Hopigo možno poznáte, to je peer-to-peer zdieľanie aut, funguje to myslím, že aj v Bratislave. B-Rider, čo je zdieľanie elektrických skútrov po Prahe. Potom sme mali nejaké asi ďalších 5 experimentov rôznych služieb a všetko to malo nejakú takú tú klasickú logiku, že hľadáme nejakú potrebu, potom spravíme nejaký prototyp, potom spravíme nejakú appku, nejakú službu na to a testujeme to. No a tam som si prešiel Prahou, potom som chodil do Tel Avivu dosť často skautovať startupy pre Škodovku, až som nakoniec skončil v Číne, kde som zakladal tiež Škoda Auto Digilab čínsky, lokálny. S podobnou myšlienkou, že tak poďme na tom čínskom trhu skúsiť nájsť nejaké digitálne služby, ktoré by sme mohli postaviť. To všetko, tá celá taká korporátna experience mi nejak tak ukázala tú cestu, že korporátne inovácie, že sú vec. Proste nie každá firma má na to ľudské vybavenie, technické vybavenie, aby hľadala nové propozície a skúšala nejaké nové produkty, služby. Tak vlastne s tým cieľom som v 2019 založil Cube ako inovačné štúdio. No a tam sme začali s partiou spoluzakladateľov aj kolegov robiť pre korporáty v Čechách a na Slovensku s tým, že čaute, poďme nájsť nejaké nové príležitosti, aby sme postavili nejakú novú službu alebo nejaký nový produkt. Upozornenie všetko ako keby, že v tej poradenskej rovine viac. Popri tom som riadil ZAKU, čo je jeden z takých tých väčších venture kapitálových fondov, tuto lokálne aktuálne situovaný v Prahe, kde sme spravili investície do early stage startupov naprieč Európou, takže stále som tak akože nejak balansoval medzi tým, že inovačné aktivity, hľadanie nových produktov a služieb a investícia do venture kapitálu. Zaujímavé. Máš toho za sebou veľa, by som ani nepovedal, vyzeráš. Job hopper. Vyzeráš veľmi mladú a zachovalo ešte. Poďme teda k tomu Cube. Vy ste tam spravili taký, dalo by sa povedať, že pivot. Vieš nám o tom porozprávať niečo? Áno, tak ako som naznačil, tak vlastne Cube 3 roky robil viac menej takú tú, že hovorili sme to, že sme service designové štúdio. Service design, môže to byť toho strašne veľa, hej, že človek si pod tým vie predstaviť, môže to byť ako interakcia s niečím fyzickým, interakcia s niečím digitálnym, môže to zahrňať inovačný proces, môže to zahrňať design thinking a vlastne, akože service design je, že zaujímavé slovo, je to taký buzzword, ktorý môžeš schovať akože hocičo, ale čiže 3 roky sme robili takúto tú poradenskú činnosť, robili sme veľa výskumov, veľa design thinkingu, nejaké vzdelávanie, ale vlastne to, čo si myslím, že nám chýbalo, bolo, že aj keď sme niečo vymysleli, tak sme to nevedeli technicky implementovať. Tým, že sme nemali technické oddelenie, nemali sme developerov, tak sme nevedeli, ak by sme vyskúmali, že OK, tak tuto má nejaká softwarová firma príležitosť postaviť nejaký typ softwaru alebo nejaké nové riešenie, tak to sme nevedeli implementovať. Čiže tomuto sme čelili minulú jeseň, že sme si museli povedať, že OK, že ideme ďalej v tej poradenskej činnosti, alebo ideme teda pridať niečo technické k tomu. No a akože pomerne náročné obdobie,
tak ako veľa agentúr si prejde tým, že nie všetci spoločníci to vidia úplne rovnako, takže tam sme akože prišli k nejakým rozchodom, pôvodní spoluzakladatelia boli vykúpení a vlastne ja som vtedy už veril tomu, že no-code bude zaujímavá príležitosť, keďže je to megatrend. Podľa štatistik podľa odhadov sa očakáva, že tento trh by mohol narazť až 13-násobne v týchto 10 rokoch, čo znamená, že ak je veľký trh, tak aj tá príležitosť je veľká, lebo keď nie je trh, tak nemáš čo robiť. A tomu sme my ako keby podľa mňa trošku čelili predtým v tej poradenskej činnosti, že ten trh nebol dostatočne veľký na to, aby si vedel na Slovensku robiť zmysluplne service design a možno nejaký customer experience, lebo firiem, ktoré by si nechali v tomto radiť, nie je až tak veľa, čo znamená, že môžeš to robiť možno ako nejaký jednotlivec konzultant, ale asi firmu na tom úplne nevybuduješ. Na druhej strane ten no-code, tým, že to extrémne rýchlo rastie, tak na tom podľa mňa, že môžeš postaviť pomerne veľké štúdio, agentúru, možno nejaké developerské štúdio. A ako sme sa k no-code dostali, to je tiež taká zaujímavá story. My sme dávnejšie investovali do účtovnej firmy. Akože predstav si, že úplne že obyčajná účtovná firma, ktorá proste účtuje, neviem, 100 klientov. A tam som si uvedomil, že vlastne účtovná firma, ktorá účtuje 100 klientov, nikdy nedá dokopy tak veľa peňazí, aby si spravila nejaký custom software na zrýchlenie operatívy, na zrýchlenie nejakého akože zberu faktúr, kontroly, reportingu a tak ďalej. A tam náš kolega Martin Nemeček, on hovorí, že poďme to spraviť tuto s takými nástrojmi, ktoré si len vyklikáš. A tam to celé začalo, že no-code je vlastne že vyklikávačka. A to bol nejaký taký prvý kontakt s tým. A potom to začali skúmať ďalej a zrazu, že no-code, megatrend, spojíš si to, obrovský rast toho trhu, niekoľko miliard globálne a začneš to objavovať a zistíš, že aha, v zahraničí už dokonca aj sú nejaké že agentúry, ktoré si hovoria, že sú no-code implementačné agentúry a tak sa začneš vrtať až zistíš, že wow, že to je zaujímavé. Super. Padlo tu teda to slovíčko no-code. Častokrát k tomu býva aj taký, že low-code. Nič o tom neviem. Povedz mi, čo to je. Začneme najskôr tým no-codom a potom sa dostanem k tomu low-codu. Tak vlastne no-code je, že vytváraš technické riešenie vizuálnym spôsobom. Čo znamená, že nevieš písať kód, ale používaš nejaký nástroj, ktorý ti dovolí vyklikať si nejaké workflowy, dovolí ti vyklikať si to, čo tá appka má robiť, ako to bude vyzerať, ako sa to bude správať, ako vyzerajú databázy, ako sa tam budú usery prihlasovať a vlastne použiješ nejaký tool, ktorý ti pomôže vytvoriť riešenie, ktoré potrebuješ vytvoriť. Low-code, no-code, akože často sa o tom hovorí ako jednej kategórii, lebo propozícia obidvoch týchto riešení je, že zásadne zjednodušujú vývoj nového riešenia a dávajú možnosť netechnickým ľuďom vytvoriť technické riešenie. Čo je tiež akože zaujímavá vec. Gartner robil nedávno taký výskum a oni si myslia, že do roku 2026 že 60% technických riešení bude vytvorených netechnickými ľuďmi. Čo je ako keby podľa mňa že veľká vec, lebo keď si to premietnem naspäť na tie startupy, tak ako často early stage firmy čelia tomu, že tá partia tých co-founderov sa nedala dokopy tá optimálna. Že bude tam že veľa technických ľudí, alebo sú to čisto len že netechnickí foundry. A teraz vlastne nám tu prichádza ten no-code, low-code trend, ktorý aj netechnickým founderom dáva možnosť postaviť technické riešenie. Marketplace, nejakú obojstrannú platformu, kde sa spája nejaká ponuka s nejakým dopytom. Vieš spraviť relatívne ľahko nejakú appku. Čiže podľa mňa, čo uvidíme v nasledujúcich rokoch, je, že veľa early stage firiem bude svoj minimum viable product validovať práve pomocou no-codu, lebo budú musieť investorom ukázať viacej. Dneska máme akože jeseň alebo zimu venture kapitálového cyklu. Valuácie padli, peniazy nie je až tak veľa, všetci investori rozmýšľajú nad tým, alebo robia oveľa hlbší due diligence. Čiže aj keď by sa mi to páčilo, tak dneska už nie sme úplne v tom stave, že si vyrejzuješ 500 000 eur na startup len preto, že máš nejaký nápad. Že musíš ukázať viac. A k tomu ten no-code je podľa mňa tá cesta. No a teraz si sa pýtal, že no-code, low-code rozdiel. Tak ten low-code je ako taký, že vieš to spraviť čisto netechnicky, ale dáva ti to akože odkryje ti to aj ten kód a môžeš si to editovať. Napríklad Flutterflow je také riešenie, kde aj totálne netechnický človek si vie poskladať celkom zaujímavé riešenie, ale stále tam máš akože si môžeš vymeniť ten view a vidíš priamo ten kód.
Čo znamená, že je to nejaký taký akože sa to tam prelína. Ty si spomenul niekoľko výhod a je to tá rýchlosť, je to pre tých netechnických ľudí. Je tam ešte niečo, čo by si vypichol? Pre startup, takže je tam viacej kategórií. Ja skúsim sa najskôr na to pozrieť z toho uhla, že startupy. Čomu čelia startupy? Majú strašne veľa neoverených hypotéz a nevedia úplne, že ako to riešenie bude na konci vyzerať. A teraz, že príde k tomu no-code, tak je to iteratívne, lebo proste môžem na niečo makať 2-3 týždne, vyskúšam to, nezvalidujem si túto hypotézu, hodím to z okna, idem to spraviť na novo. A to je napríklad to, čo som u startupov videl často, že oni nahajrovali technický tím, relatívne drahý, nemali až tak veľa peňažkov, v startupe nikdy nemáš veľa peňažkov na začiatku, a developovali niečo a vlastne kým zistili, že tá hypotéza nedáva zmysel, tak akože už im došla runway a už nemali zrazu peniaze. A toto podľa mňa vie pekne akože ten no-code offsetnúť. Čiže je to, že rýchlejšie, čo znamená, že rýchlejšie to uvidí zákazník, ultra dôležité. Neminieš na začiatku peniaze na ten technický tím, čo znamená, že si predĺžiš runway a predĺžovanie runwayu je asi že základná vec pre ten startup, lebo ty môžeš mať super nápady, ale keď nebudeš na trhu, lebo si skrachoval, lebo ti došli peniaze, tak ako ani to neotestuješ. Čiže musíš vydržať čo najdlhšie, aby si našiel niečo, čo dáva zmysel. No a potom asi by som povedal, že tá iteratívnosť toho, že vieš to akože meniť za jazdy, nie si úplne taký akože odkazaný na nejaké dlhé cykly zmien a vieš reagovať pomerne pružne, lebo tu sa bavíme, že v dňoch alebo akože v nízkych týždňoch, aby si niečo dal na trh. Keby som sa na to pozrel z nejakého akože, že z našej druhej zákazníckej persony, a to sú nejaké že malé až stredne veľké firmy, tak na nich nemôžeš ísť s tým, že no code, low code, takže im to je úplne jedno. Oni pravdepodobne ani nenakupovali nejaké custom biznisové riešenie predtým. Čiže pre nich to nepredávaš tým, že pozrite sa, je tu nejaká nová technológia, ale predávaš im to tým, že proste s touto technológiou to môže byť rýchlejšie, lacnejšie a dáva vám to možnosť vlastne spraviť si custom software, aj keď vy možno na začiatku úplne presne neviete celú špecifikáciu toho, čo to bude. Štandardný problém developovania pre takéto malé a stredné firmy je, že na začiatku tá špecifikácia vyzerá nejak, a kým je koniec projektu, tak už sa to akože 28 krát zmenilo. Tomuto celkom ten no-code pomáha. Ak by sme to teraz otočili o 180 stupňov, že aké sú nevýhody, alebo kde sa to nehodí? Keby sme pretočili 2 roky dozadu, tak si v no-code vedel spraviť tak akurát možno nejakú akože spotenú landing page na zber leadov, vieš, ale to, že každý mesiac vyjde niekoľko nových nástrojov, ako keby každý ten nástroj sa snaží vyplniť nejaký ten white spot, nejakú tú dieru, kde zatiaľ to riešenie no-code nebolo. Ale jasné, nie vždy môžeš spraviť úplne všetko, čo si predstavuješ. Čím je to proste komplexnejšie na nejaké akože špecifické požiadavky, tak nevždy ti to musí fungovať. Hej. Čo je veľmi dôležité je, že na začiatku sa snažíš zistiť, že čo bude, že MVP 0 funkcionalita, MVP 1 funkcionalita a kam to možno s tou funkcionalitou bude chcieť ísť v budúcnosti, aby si vedel vybrať správny tech stack. Lebo tých platformiem je akože veľa, každá vie niečo trošku inak a niečo vie lepšie, niečo vie horšie, má lepšie integrácie, horšie integrácie a tak ďalej. Takže je to, ako podľa mňa, že na začiatku to vyžaduje viacej skúmania, aby si našiel ten fit, že či sa to v tom bude dať a či sa aj to MVP 2 v tom bude dať, alebo budeš musieť niekde v polovici rozmýšľať nad tým, že budeme musieť prejsť niekde inde. Takže, hej, nevie to úplne všetko, number one vec. S tým, že nevie to úplne všetko, ale je pravdepodobné, že v nasledujúcich mesiacoch a rokoch toho bude to vedieť akože oveľa viacej. Môže tam byť samozrejme nejaký problém, ak by si chcel robiť nejaké akože enterprise riešenie. Hej. Napríklad nemusíš mať na výber, že či to je on-premise alebo v cloude, lebo proste stále sa spoliehaš na nejaké riešenie, ktoré spravil niekto iný a ty si nejaký akože orchestrátor toho, že skombinuješ tie nástroje, vytvoríš v tomto riešenie. Takže je to podľa mňa len, že musíš k tomu pristúpiť úplne že s inou filozofiou, ako by si k tomu pristúpil bežne. Ty to určite sleduješ, všetky tie novinky, vychytávky, čo sa deje. Že čo je taká posledná vec, čo ťa dostala alebo zaujala? Dve veci. Hej? Že
jedna sa tak vo mne bije a to je to, že či príchodom ChatGPT, ktorý proste už mesiace používame, že či sa udeje to, že zrazu si ľudia budú môcť len, že napíšeš, chcem toto a toto, vypluj mi to, že či to bude dostatočné na to, aby to akože spustilo digitálnu transformáciu. Lebo s čím sa my stretávame napríklad pri tých malých a stredných podnikoch je, že ako oni predtým väčšinou ani nerozmýšľali nad tým, že by išli robiť nejaké akože custom riešenie alebo nejaké proste, že svoj konkrétny problém si vyriešiť nejakým konkrétnym riešením. Čiže ja si stále myslím, že ChatGPT je super aj v tomto fielde a možno, že aj aplikácia AI do vytvárania takýchto akože webov, apiek, platform, marketplaceov a tak ďalej, že je super, ale stále tam asi bude musieť byť nejaký taký ten akože orchestrátor. Lebo vlastne tí ľudia, že povedali by sme, že no-code je super, vie sa to naučiť každý. Áno, vie sa to naučiť každý, ale proste ten learning curve je možno, že 2 mesiace a 2 projekty. A proste firma si sama nebude robiť 2 projekty a 2 mesiace sa to učiť, aby si potom niečo zaimplementovala. Takže AI a ChatGPT ma že mega nadchýňa a stále rozmýšľam nad tým, že dobre, že budeme my ako možno, že no-code implementačná agentúra irelevantní, alebo budú developeri irelevantní, ale asi nie. Takže neviem, toto je taká jedna vec. No a potom druhá vec je, tak ako ja úplne milujem generovať obrázky tým, že napíšeš. Vieš, že proste čo chceš. To ti podľa mňa, že krásne uľahčuje aj to, keď niečo vytváraš, proste chceš k tomu spraviť nejaký obsah a tak ďalej, že ty dokážeš, že ak sa k tomu AI-ku postavíš akože čelom, tak dokážeš podľa mňa, že si strašne veľa vecí na agentúrnej úrovni zrýchliť. On sa nemôže proti tomu barikádovať. Super. Ty už si trošku načrtol ten proces, ako to vyzerá. Skúsme si to prejsť teda, že príde za vami firma, čo sa deje? Sú že 3 typy persón zákazníckych, ktoré máme. Hej? Že sú to Startup Foundry a Startup Foundry teraz že úplne konkrétne, že môže to byť firma, ktorá ešte nevyrealizovala žiadne peniaze, ešte to nie je firma, čiže partia, ktorá sa dala dokopy a že ideme teraz akože spraviť dieru do sveta, ale zatiaľ nemajú riešenia a nemajú zákazníkov. Tak oni sú väčšinou ako keby taká tá cieľovka, ktorá potrebuje spraviť MVPčko, potrebuje tam proste prehnať prvých 10, 20, 30, 40 zákazníkov, prvých 5, 10, 20 transakcií, aby vlastne investorom, od ktorých budú rejzovať potom akože pre-seed, 200, 300, 400 tisíc, aby im ukázali, že pozrite, akože naozaj sme našli nejaký problém a naozaj to naše riešenie, akože je niekto ochotný otvoriť peňaženku. Alebo sú to potom foundry, ktorí možno, že vyrejzovali nejaký že angel ticket. Že friends, family and fools im dali, ja neviem, 50, 60, 70 tisíc a oni teraz rozmýšľajú, že dám tých 50, 60, 70 tisíc na hiring technického tímu, aby som potom investorovi ukázal, že už mám to riešenie, ale nemám zatiaľ žiadnych zákazníkov, alebo proste dám 10-15 tisíc na správenie MVPčka v no-code a zbytok si nechám na marketing, aby som proste spustil akvizičnú kampaň a prehnal nejakých zákazníkov a tým pádom môžem investorovi ukázať moje cost of acquisition, môžem ukázať nejaký lifetime value, môžem ukázať nejakú unit economics a môžem ukázať, že vlastne niekto bol ochotný otvoriť peňaženku pre to riešenie. Čiže to je taká, že prvá skupina. Druhá skupina, malé a stredné firmy, ktoré väčšinou potrebujú nejakú akože biznis riešenie. Čiže bude to niečo interné, účtovná kancelária potrebuje kontrolovať, či im nahrali ľudia doklady, potom ich upozorňovať, aby tie doklady nahrali pred DPH-čkou, potom im vyhrožovať, že nebudú spracované doklady v dobrom čase a tak ďalej, tak ďalej. Čiže nejaké že interné riešenie na automatizáciu, digitalizáciu, redukciu počtu Excelov, ktoré máš, kde kopíruješ a pastuješ veci. A potom tretia zákaznícka skupina, to sú že korporáty a taký nejaký, nechcem to nazvať, že enterprise level, ale korporáty a možno, že inovačné oddelenia korporátov, ktoré rozmýšľajú nad nejakými MVPčkami, chcú možno spustiť nejakú novú službu, niečo si takéto vyskúšať, ale čelia tomu, že keď zadávajú akože IT change requesty alebo nejaké požiadavky na ITčko, tak im povedia, že je super za 3 roky. A čiže toto sú také 3 zákaznícke persony. Tým, že sme predtým robili ten service design, tak nám to podľa mňa dáva strašnú výhodu, že sa vieme na to pozerať akože customer centric. Čiže treba dobre pochopiť problém, treba rozmýšľať nad tým, že
aké smery to riešenie môže nabrať a potom si nakresli tú cestu MVP 0, MVP 0,5, 1, 2, 3 a takto nejak cez to prejsť. Samozrejme, čím viac je to startupové, tak tým viac budeme takto rozmýšľať. Čím viac je to akože tradičný biznis, tak tam je to skôr o tom, že pochopiť, ako tá firma funguje so svojimi internými procesmi dneska, lebo čo je najväčší challenge? Že dojdeš do tej firmy, ohňostroje, máme super nový software, teraz sa všetci naučia a začnete to používať. Hej, low adoption rate, nikto to nebude používať, lebo proste budú ľudia naštvaní. Čiže to je ako keby, že ten začiatok. Potrebuješ dobrú analýzu, pochopiť, možno nejaké rozhovory spraviť, so stakeholderami si očakovať, že či naozaj toto sú tie problémy, ktoré sú najväčšie, tie potrebujeme vyriešiť. Ešte taká, že odbočka trošku, že my sme dávnejšie veľa ako keby, že stávali na tej metodológii service designu a design thinkingu a vo mne, tým, že mám taký presah trochu aj k tým startupom, sa to vo mne tak bije, že čo je vlastne správne, že či ten design thinking alebo ten lean startup. Že ten design thinking hovorí, že treba tých zákazníkov pochopiť, treba spraviť tie výskumy, validovať to s nimi a tak ďalej, versus lean startup hovorí, že čo najrýchlejšie dať to riešenie na trh, kontakt s realitou, kontakt so zákazníkom a na základe toho learningu iterovať. A asi čím som starší, tým viac sa prikláňam k tomu lean startupu, že proste treba to spraviť rýchlo a dať to tam, lebo trh je ultimátna validácia. Keď není trh, tak není nič. A ten design thinking, čím ako keby, že viac nafúkuješ ten výskum, tým viac sa môžeš ako keby, že stratiť niekde po ceste a začne na teba pôsobiť to, že máš nejakú akože paralýzu v rozhodovaní, lebo máš strašne veľa dát. Môže na teba pôsobiť to, že si niečo na začiatku úplne prehliadol a tým pádom sa pozeráš na problémy, ktoré možno problémami nie sú. Čiže a čím viac sa potom budeš ako keby, že spoliehať na ten research, tak môžeš podľa mňa, že zbytočne minúť peniaze, čas a vybrať sa ako keby, že slepou vetvou. Čiže aj v tých projektoch, ktoré robíme teraz, tak akože som viacej on the side toho, že poďme to radšej rýchlo spraviť, že použijeme, že buďme odvážni trochu, použijeme nejaký zdravý sedliacky rozum a pochopme ten problém, ktorý tam je a navrhneme k nemu nejaké rozumné riešenie, kde si myslíme, že by to mohlo fungovať, napíšme si toto sú naše nejaké hypotézy s tým spojené a potom to upravujeme na základe toho, čo sme sa naučili. Zaujímavé. Máš nejakú obľúbenú case study, o ktorej rád rozprávaš? My sme si dali tento rok taký cieľ, že dodať 20 no-code projektov. Sme asi na 8. A jeden taký super príklad je, a to je taký akože aj learning pre nás. Jedna naša kolegyňa bola minulý jeseň na Erasme a sme sa bavili o tom, že či by nechcela byť akože no-code dizajnérkou a tak ďalej. A sme sa dohodli, že ona sa teda bude 2 mesiace učiť a že potom vyskúšame nejaký projekt. No a tam ako keby sme si otestovali, že čo je vlastne ten learning curve toho, aby sa niekto stal, aby sa niekto netechnicky stal no-code developerom, lomeno dizajnerom, lomeno builderom, už ako to nazveme, tak to nazveme. A vlastne 2 mesiace sa to učila a následne dodala projekt, ktorý je platforma, ktorá prepája malé a stredné podniky s mentormi. Čo znamená, že ako Airbnb kind of platforma, kde na jednej strane máš MSPčka, ktoré sa tam nejak akože registrujú, vytvoria si tam nejaký profil, na druhej strane máš mentorov, ktorí majú nejaké akože time availability, majú nejakú cenu, musia byť nejak platení a vlastne potom sa na tej platforme párujú a dohadujú si mentoringy. A to bola jedna z takých tých akože prvých komplexnejších projektov, ktorých sme spravili, kde sme si ako keby že potvrdili, že vieme dodať technické riešenie netechnickými ľuďmi cez Bubble.io. Bubble.io je jedna z tých platform, ktoré používame. Toto bol projekt, ktorý sme robili pre Krajskú inovačnú rozvojovú agentúru Trnavského kraja, čo znamená, že to je agentúra, ktorá si dala za cieľ podporovať malé a stredné podniky a podnikanie v Trnavskom kraji, čo znamená, že dávalo zmysel. Biznisový problém bol, strategický zámer Kiri bol tiež a vlastne na to sme napasovali riešenie, ktoré akože takto spája. Čiže to je jeden z takých tých pekných projektov. Ďalší taký cool projekt bol akcelerátor ASON, možno ste zachytili od eCaseu. Tak vlastne tam, okrem toho, že sme robili web cez Webflow, čo je ďalší no-code nástroj, k tomu sa môžeme potom dostať, ktoré sú cool. Určite. Tak tam sme rozmýšľali nad tým, že ako spraviť možno nejaký operačný systém akcelerátora, lebo vlastne väčšina akcelerátorov, ktoré doteraz boli, tak akože bol to akože zopár eventov,
tam si došiel, mal si tam možno nejaký mentoring, ale mysleli sme si, že by bolo cool spraviť ako keby aj nejakú akože k tomu no-codovú e-learningovú platformu, kde každý ten startup dostane nejakú úlohu, kde možno to máš nejak napojené do Slacku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to bol taký akože druhý pekný projekt a potom sme robili zo pár webov cez Webflow. Jeden z takých známych bol teraz startup nedávno Sensible Bio, ktorý sa dostal do Y Combinatoru v Silicon Valley, tak pre nich sme robili web. Takže my sme si povedali na začiatku, že poďme spraviť tých projektov čo najviac, aby sme si nejak akože to ohmatali, že čo sú tie technológie, čo sa vlastne potrebujeme naučiť a bolo to celé také, akože, taký objavovací proces. A vlastne ty si sa na začiatku aj pýtal, že tá zmena v tom Cube, že z toho service designu na toto technické, no bolo to celé o tom, že musíš mať odvahu ísť skúšať nové veci a veľa akože aj pokazíš, aj nebudeš vedieť, ale keď máš ako keby tú ambíciu toho, že učíme sa tie nové veci, nejak systematicky k tomu pristupujeme, bereme kopu projektov, ktoré nejak akože posúvajú to, čo dneska vieme dodať, tak je to správne, lebo ideš ako keby, stále si zlepšuješ tú kompetenciu v rôznych nástrojoch a vieme, že dneska máme pomerne dobrú kompetenciu vo Webflowe, máme pomerne dobrú kompetenciu v Bubble, v Glide Apps, tiež taký akože celkom cool nástroj a prechádzame nejakým akože learning procesom. A pri tej zmene, kedy sme ako keby že čelili tomu, že buď už Cube akože vôbec nebude, alebo to skúsime nejak nanovo postavať s nejakou novou propozíciou, tak tam platí to isté, čo je pri lietaní. Že keď máš nejaký problém, tak najskôr musíš pilotovať, potom môžeš navigovať a potom môžeš komunikovať. Tak akože pre mňa bolo dôležité, že aby sme stále tú firmu nejak akože pilotovali, aby sme nad tým mali nejakú kontrolu a aby sme mohli robiť nejaké akože vedomé rozhodnutia. A tým, že sme tú firmu kontrolovali, tak sme mohli ako keby navigovať tým smerom no-codu a si vedome povedať, že poďme teda si vyskúšať tento nástroj a spravíme zo pár projektov. Poďme skúsiť nový nástroj a zase zo pár nových projektov. Takže, hej, ale toto sú také akože dva kľúčové asi, čo si tak pamätám. Teraz skúsme sa na to pozrieť, že som firma, povedzme, že už stredná alebo väčšia, pozdáva sa mi takéto riešenie a na druhej strane tá služba, ktorú by som na to mal použiť, je niečo nové, je to nejaký startup. Môžem tomu dôverovať? Dve veci. Väčšinou tá firma nedojde s tým, že no-code je cool, lebo oni vlastne nevedia, čo to je. Čiže skôr tá firma sa pozrie na to tak, že aha, že oni pochopili ten problém, čo máme a ponúkajú nám nejaké riešenie. A argumentujú, že sa to dá implementovať rýchlejšie, že to môže prejsť nejakým iteratívnym procesom a tak ďalej. A áno, a tam nastane tá otázka, že je to udržateľné, koľko nás to bude stáť a tak ďalej. Tie služby, áno, sú to startupy, ale tie startupy už nie sú až také malé. Napríklad Bubble vyrejzoval teraz 100 miliónové kolo. Vyrejzovali, že $100 miliónov. Že to už nie je úplne malý startup. Čo znamená, že tá udržateľnosť toho asi nejaká bude. Ale čo my robíme vždycky pre klientov je, že vypočítavame im, že koľko ich vlastne to riešenie bude stať na subscription costoch. To je podľa mňa že úplne kľúčová vec, lebo ty neodovzdávaš proste túto hotový kód a decid, ale ty vytváraš riešenie v nejakých existujúcich nástrojoch, ktoré medzi sebou prepájaš. Čo znamená, že áno, pri rozmýšľaní nad tým tech stackom na začiatku, tam presne prichádzajú tie faktory, že je to etablované riešenie, alebo je to niečo nové. Ak je to niečo nové, tak áno, čelíš tomu, že OK, musíme sa nejak nad tým zamyslieť, že čo, vyrejzovali peniaze, nevyrejzovali peniaze, musíme sa pozrieť do Crunchbaseu, že či ten startup akože má šancu prežiť, alebo nemá šancu prežiť, ale vlastne akože keď sa bavíme, že Bubble, ten Webflow, možno ten Glide, ten Flutterflow, akože to sú všetko už relatívne veľké startupy. Čiže tam sa skôr pozeráš na tú druhú vec a to je, že majú stabilný pricing, alebo očakáva sa, že ten pricing nejak zmenia, alebo že stáva sa pre tú firmu potom neudržateľný ten pricing, ak budú mať nejak strašne veľa položiek. Že napríklad Glide, ktorý by som povedal, že je taký akože automatizovaný Excel na steroidoch, tak akože ten priceuje podľa toho, koľko máš dát v tom. Čo môže byť problém v niektorých use caseoch. V niektorých vôbec, ale v niektorých to môže byť problém. Čiže toto sú skôr tie témy, ktoré s tými firmami riešime. Že
že kto sú tí poskytovatelia, koľko to asi bude stať mesačne a vlastne, hej, a či tie softvery ako keby, že komunikujú medzi sebou, ale to už je skôr práca na nás, že keď, ja neviem, že použiješ nejaký Make alebo Zapier, s niečím niečo prepojíš, niečo niekam pôjde. Akože všetky tie riešenia idú tým smerom, aby boli čo najviac integrovateľné medzi sebou logicky, lebo tak je to pre nich, akože im to unlockuje nejaký nový trh. Čiže tam úplne nevidíme nejaké akože spiatočníctvo. Čo si ale myslím, že sa v tomto softverovom svete, alebo teda, že v svete týchto low-code a no-code riešení udeje, že časom sa proste budú vytvárať nejaké akože monster platformy nad tým. Lebo dneska si spravíš niečo tu, potom to prepojíš s týmto, potom si spravíš niečo zase tu a na konci máš akože 6 toolov, ktoré si pospájal. Fajn, hej, stále je to akože lacné, neviem čo, funguje to. Ale myslím si, že sa at some point sa niekde akože udeje nejaký akože Microsoft v tejto téme, ktorý sa bude snažiť proste tie jednotlivé funkcionality dávať do jedného hubu a ty to potom možno budeš tvoriť ako keby, že už len v jednej appke. Alebo, a že I wish, že by to tak bolo. sa nám to uľahčí. Jasné. A skúsme ísť ešte tak o úroveň nižšie. A ako by mali firmy uvažovať nad tým, či si to postavia sami, alebo či skúsia teda túto cestu? Čo sú nejaké kritériá, na ktoré by sa mali pozerať? No, tak u startupov som to už naznačil, že u startupov je to, že availability technického talentu a runway je to rozhodujúce kritérium, že proste keď mám málo peňazí, a není môj co-founder ten technický človek, ktorý to proste po večeroch spraví, tak asi dáva zmysel si to akože rýchlejšie otestovať takto. Čo sa týka firiem, tak tam je to podľa mňa, že akože firmy, ktoré ponúkajú nejakú službu, ktorá nemusí byť technická, tak oni ako keby podľa mňa ani že nerozmýšľajú nad tým, že si spraviť niečo sami. Že oni skôr sú v tom, že aha, zrazu je tu nejaké riešenie, ktoré si môžeme dovoliť. Čiže ja by som skôr povedal, že ten trh malých a stredných podnikov je taký akože netransparentný, lebo že ty nemôžeš ísť teraz na Google a povedať, že koľko ma bude stáť zautomatizovanie mojej účtovnej kancelárie, alebo koľko ma bude stáť zautomatizovanie nejakého akože interného výrobného procesu. Že proste to nie je transparentný trh, kde by na internete boli cenníky a si im povedať, že tak môžem, nemôžem, hej. Čiže pre nich to je skôr len, že si v správnom čase na správnom mieste a oni identifikujú problém a tým ponúkneš riešenie na ten problém. A väčšinou tie firmy teraz nerobia to, že si ponúknú akože 5, že zavolajú si 5 rôznych firiem a dajte nám akože 5 ponúk a vysvetliť, akože není to core funkcia tej firmy, čiže netravia na tom až tak strašne veľa času. Čiže reálne, že postaviť si alebo nechať si postaviť môžu riešiť asi len startupy. Si myslím. Alebo teda aspoň, že z tých skromných skúseností, ktoré máme, tak si myslím, že toto som tak akože navnímal. Taká menšia reklamná vložka. Ak by ste si no-code chceli vyskúšať, tak WebSupport má službu, ktorá sa volá vlastná web stránka, kde si sami môžete vyklikať svoj web, svoj blog alebo taký menší e-shop. Takže ak ste sa doteraz nejakou takouto platformou nestretli a chcete si to šahať v slovenčine, tak určite odporúčam otestovať si vlastnú web stránku. Ja by som možno prešiel... Inak to je super vec, čo si povedal. Podľa mňa každý by to mal spraviť. Lebo takto si dokážeš podľa mňa, že veľmi zvýšiť svoju hodnotu na trhu práce. Lebo vieš, že ľudia sa nám tak vo všeobecnosti delia na takých tých viacej technických a takých tých viacej biznisových. Ale teraz, že keď aj tí biznisoví ľudia nadobudú nejaké základné technické skúsenosti a keď prídu do nejakej práce a napadne ich nejaké zlepšenie a aj ho ukážu, tak to je mega. Čiže že ten kontakt s no-codom môže presne začať takto, že využite websupportiackú apku a vyskúšajte si to. A potom vás to možno začne baviť a budete to explorovať ďalej. Hej, na internete sú už rôzne akadémie, že ako si vytvoriť nejaký vzťah k tomu no-codu. Jedna taká akadémia sa volá, že 100 Days of No-Code, že ti to proste každý deň alebo každý druhý deň ti to pošle nejakú výzvu. Hej, a ti povie, že tak si spoj teraz, ja neviem, Airtable s niečím a aby sa udialo niečo. A dáva ti to takéto zadania a ty sa, akože, učíš sa.
Takže výborná vsúka. Ja som, možno je to 5 aj viacej rokov dozadu čítal v Newsweeku a tam bolo také odporúčanie, že na čo by si sa mal pozrieť v najbližších, 10 rokoch. A bolo tam také, že 3D tlač, že mal by si vedieť, že napríklad, že ako prežiť, keď nastane nejaká apokalypsa, s tým nikto ešte akože nerátal. Ale také, že každý by mal vedieť robiť nejaké webové aplikácie. A vtedy toto bola vec, ktorá podľa mňa, že buď neexistoval, ale bola úplne v plienkach. Ja som na to pozeral, že fúha, no, že aby každý tu vedel minimálne, že nejaké šablonovacie jazyky a potom možno naozaj niečo, že nakodiť, že to je dosť challenge. Ale potom, že keď prišiel, že celý tento ekosystém, ktorý tu vzniká, tak podľa mňa, že tam už nie je výhovorka, prečo si to neotestovať. No, presne. Akože môžeš voči tomu si stavať nejaké barikádky mentálne a si povedať, nie, mňa sa to netýka. Hej, tak jak aj AI, veľa ľudí sa k tomu takto stavia. Nie, mňa sa to netýka, idem bojovať proti tomu, lebo pokrok je zlý. Ale toto je pokrok. Hej? A teraz, že nad tým pokrokom sa dá rozmýšľať, podľa mňa, že v dvoch rovinách. Dá sa nad tým pokrokom rozmýšľať tak, že som developer a toto je pre mňa ako keby že ohrozenie. Alebo sa dá nad tým rozmýšľať tak, že som developer a toto je pre mňa nejaký ďalší power tool, alebo výťah k tomu, aby som sa venoval komplexnejším veciam ako týmto kvázi základným. Lebo robenie webu a robenie nejakej appky, robenie nejakej web appky, možno za 5 rokov si povieme, že to je ako úplne, vieš, že jak 10 rokov dozadu robenie videí na Instagrame bolo tough, alebo na YouTube, tak akože toto možno za 5 rokov, za 10 bude robenie, že web appiek a tak ďalej. Čo znamená, že tí mega naskillení ľudia, ktorí sú dneska developeri, sa môžu posunúť o poschodie vyššie a tým pádom môžu riešiť ešte komplexnejšie problémy a ešte náročnejšie problémy. A ja by som sa takto na to skôr pozeral. Hej, že my, už som na nejakých fórach to videl, že taká tá debata a mňa hneď napadlo prirovnanie, že pamätáte si, keď Uber začal v Bratislave? Hej, že jaký strašný fight to bol, ako to taxikári neznášali a že vlastne tí prví Uber šoféri boli tí netaxikári, tak akože toto si možno, že v nejakej akože veľmi malej mierke tým si prechádza aj ten no-code, že technický človek sa na to povie, že odpad, jednoduché, hej. Ale ten netechnický človek, tak jemu sa vyrendroval úplne nový svet. Zrazu, čo, môžem si spraviť niečo, vieš, môžem byť akože single startup founder, marketer, že akože viem si nastaviť kampane, viem si nastaviť akvizíciu userov, ale viem si popri tom akože spraviť aj nejaké basic riešenie. A to je podľa mňa to brutál. Že vlastne teraz tá veľká časť tej technickej komunity, tých developerov, ktorí robia takéto akože, ja to nechcem znehodnocovať, ale také, že relatívne, že basic veci, že appky, web appky, tak sa môžu práve posunúť a hej, môžu robiť na raketách, alebo na objavovaní vesmíru, alebo proste, že na niečom, čo nás zase posunie ďalej. Čiže tá technológia nám vlastne ako keby, že vyriešila to, na čo sme míňali strašne veľa resursov a tie resursy sa teraz môžu posunúť na niečo také akože brutálnejšie. Ja úplne súhlasím a ja som ti to aj ráno spomínal, že keď WebSupport dal von tú vlastnú web stránku, tak veľa toho feedbacku prišlo v komentároch, že to je tool, ktorý berie programátorom prácu, ale ozvali sa developeri, ktorí to vedeli obhájiť, že sorry, ale keď za takéto veci si teraz pýtaš peniaze, tak sa musíš nejak ďalej posunúť. A mne sa strašne páčilo, že sa nemusel do tej debaty zasiahnuť a že tí developeri sa tam medzi sebou vyrozprávali. A ja si pamätám, že na jednom evente sme tu mali Adama z Labyrinth Labs a ten presne hovoril, že ak si raz vybral technickú rolu, tak musíš stále na sebe makať, že ty nemôžeš niekde zatuhnúť a vlastne, že toto ťa núti stále posúvať sa dopredu, lebo tie technológie sa proste, tie možnosti sa brutálne posúvajú. Ono je to, akože mne to pripomína začiatok 20. storočia, výrobná automatizácia, keď ľudia hádzali nástroje do strojov, vieš, lebo im brali prácu, hej? Ale ono to je ako keby, že tá spoločnosť sa posúva, keď tí high value added ľudia riešia tie akože mega veľké problémy. A povedzme si úprimne, že proste robiť appky, to nie sú tie akože problémy, ktoré teraz tú populáciu posunú ďalej. Čiže hej, že nejaký ten prirodzený presun ľudí tam musí byť, ale ono to není ani len, že keď si vybral technickú rolu, že sa musíš stále vzdelávať. Vieš, že ja keď si teraz akože, že si predstavím seba,
je 2.1.2017 a ja som došiel do Prahy, do Holešovic a sadol som si do toho nového Škoda Auto Digilabu. Tak akože, keby som vedel robiť v Babli nejakú akože apku alebo niečo, tak moja hodnota v tom týme je akože úplne iná. Lebo ja som bol, že už sa nepamätám, jak som sa volal, možno nejaký service designer alebo niečo. A my spravili sme nejaký výskum, hej, vymysleli sme si, že dobre, poďme robiť teda elektrické vzdelanie skútrov, neviem čo, alebo mobilitu pre seniorov v Mníchove a tak. Akože, ale keby som si ja vedel spraviť to riešenie, tak vieš, koľko peňazí by sme ušetrili? Lebo my sme potom následne si akože hajrovali niekoho, kto nám to vyvinie a tak ďalej. Tak akože moja hodnota by bola úplne inde. A to je ako podľa mňa, že aj výzva ľuďom, ktorí sú, že service designeri, bol inovační manažéri, že akože neostaňte zaseknutí iba v tom, že robíte design thinking a kreslíte tie veci, ale akože že naberte trochu odvahy a posunte sa aj k tomu akože dodávaniu nejakého technického riešenia, lebo vaša hodnota brutálne stupne. Mne sa páči taký ten pojem, že citizen developer. A že ako si možno aj lebo počúvajú nás aj netechnickí ľudia, že možno ako si nejak vytvoriť takýto mindset, že ako k tomu pristupovať? No hlavne sa to netreba bať, lebo toto vnímam akože aj spätne, že komunita ľudí, ktorí sa točia okolo design thinkingu, tak ako keby sa stále točí v tom, že aké je dôležité skúmať tie veci a akože mať tam taký akože profesorský výskumný prístup, čo je podľa mňa úplne, že kontraproduktívne, keď s tým není spojená aj nejaká action. A teraz, že ako s tým môže byť spojená nejaká action? No, že niečo vytvorím a niekomu to ukážem. Čiže prvá vec je, že nebáť sa toho, že akože ja viem, že to boli si k tomu sadnúť, učiť sa niečo nové, skúšať to, ale to sú, že vy to viete nabrať tieto skilly že v priebehu týždňov. A neveril by som tomu, keby sme naozaj u nás v Cube nemali tie príklady toho, že tí ľudia sa to naučili v priebehu týždňov a aj tá komplexnosť tých projektov stúpa v priebehu týždňov, že ty sa, že fakt sa vieš toho naučiť dosť veľa. Čiže môže to začať úplne jednoduchým poskladaním si webu vo Wixe alebo na web supporte, alebo si nájdeniu 100 Days of No Code a proste skúšať sa s tým nejak hrať. Tie smery môžu byť rôzne, hej? Že ty môžeš ísť smerom, že som webový vyklikávač, ktorý vyklikáva na základe nejakého nákresu z Figmy. Môže byť. Môžem byť ten akože kreslič, ktorý si to najskôr nakreslí vo Figme a potom si to aj vykliká. Môžem byť napríklad len akože automatizátor prepájač. Hej, že zberám lídy, nejak ich kvalifikujem, možno vytváram nejaké akože chainy na automatizovanú komunikáciu, možno len pracujem s nejakými vnútrofiremnými dátami, že tu sme niečo zozbierali, nejaké múdro a tu je nejaký výstup a nejak to prepájam, distribuujem. Čiže to, že idem robiť no-code, neznamená, že budem teraz akože dizajner webový. Že tam je akože strašne veľa rôznych funkcií inde a skôr je to o tom, že nájsť si niečo, čo ťa baví. Čo je ale dôležité povedať je, že keď si skúsite Bubble, keď si skúsite Flutterflow, keď si skúsite Webflow, že tie interfejsy sú veľmi podobné. Čo znamená, že ty keď sa vieš, to je programovacie jazyky, že naučíš sa jeden a ten druhý už pick-upneš ľahšie. A toto isté platí aj v tom no-code. Že tá logika je často akože dosť podobná. Len tu je to v rúžovom, tu je to v žltom. OK, začnem si niečo robiť, vyberiem si nejakú platformu, business mi škáluje a nehrozí mi tam nejaký vendor lock, že jednoducho budem musieť už do konca života zostať na tej platforme, alebo bude pre mňa príliš drahé prejsť niekde inde? Úprimne povedané, nikdy sme v projekte ešte za toho 3/4 roka sme nikdy sa nedostali do tejto fázy. Ale teraz, že keby sme sa opýtali ChatGPT, že čo si myslí o tom, že či niečo takéto hrozí, tak ti asi povie niečo nasledovné. To, že si začal v no-code a prešiel si tou celou cestou akože validácie a rastu, tak si ušetril toľko peňazí, že ak at some point potrebuješ switchnúť už do custom kódu, tak budeš mať oveľa konkrétnejšie zadanie, ako by si mal na začiatku. Čiže to je prvý taký, z môjho názoru, pomerne silný argument. Druhý argument je, že tým, že to vytvárame v no-code, tak napríklad zákazník nie je nikdy loknutý k nám. Že my sme ti to vyvinuli a teraz už akože ťa budeme bilovať do nekonečna. Akože ty si admin, feel free, môžeš si to správať ďalej sám, môžeš sa to naučiť, možno ti spravíme nejaký kurz a tak ďalej. Čiže najväčšie riziko, ktoré vnímam,
je, že by ten nástroj krachol. Čiže teraz, keby sme si dali fakt, že tie konzervatívne okuliare, tak akože, hej, že najväčšie riziko je, že toto proste tá firma nedá a krachne. Jasné, môže krachnúť aj startup, ktorý vyrejzoval 100 mega a má, ja neviem, Bubble má nejakých milión používateľov registrovaných. Môže sa to stať, ale pravdepodobnosť toho, že by niekto vykúpil to riešenie, je už akože relatívne vysoká. Čo dobre, že síce na tom stratia investori, ale to riešenie ako keby v nejakej forme bude žiť ďalej. Čiže reálne toto je akože že biggest risk. Ja si to, že by to niektoré z tých riešení v tom chaine, že by to nedalo. Čo ale nič nemení na tom, že byť citizen developerom je cool. Lebo proste tých nástrojov je aj tak akože kopu, že stále to vieš akože nejak prehadzovať. A reálne, že vieš, že spravíš nejaké MVPčko, Bubbly a zistíš, že z toho potrebuješ mobilnú apku, tak potrebuješ prejsť na nejaké iné riešenie, lebo v Bubbly sa to úplne nedá, tak to proste preklikáš. Lebo však už to máš nakreslené. Hej, že to zase nie je až také. Hej, keby si mal proste minúť tie akože 4-5 týždňov roboty, že to prehadzuješ z jedného na druhé, už to niekto nakreslil. A inak ešte by the way si sa pýtal, že čo do budúcna. Úplne super by bolo, keby si mal nejaké že spojenie nejakého nástroju priamo s Figmou. Že vieš, že to tam kreslíš a rovno to tam môžeš aj nastavovať. Akože niektoré tie tooly sa to snažia, už sú aj nejaké také akože prepojka, že ty si nakreslíš niečo vo Figme a ono ti to nejak akože preklopí do toho Bubblu. Takže týmto smerom už ideme a myslím, že toto bude jedna z takých akože vývojových vetiev celkom silných. Ako sú tieto nástroje licencované? Sasko. Všetko je Sasko. Čo dneska není Sasko, tak nedostáva peniaze od investorov. Vieš. Čiže to je to, čo som hovoril, že musíš na začiatku rozmýšľať s tým, že koľko ťa to vlastne bude celé stať. Že my ako agentúra to vždycky vytvoríme, že proste pricing per projekt, zaplatíš one-off a potom prechádza na teba. Väčšina klientov si to robí tak, že potom si tam dá vlastnú kartu a bilujú to priamo im, s tým, že my im robíme ďalej nejaký support alebo potom im akože robíme nejaké ďalšie features. Ale je to Sasko. Máš nejaký tip, ako si možno ustrážiť nejaký budget nad týmto? No treba si na začiatku povedať, že čo vlastne ideme robiť. Hej? Že keď viem, že budem používať Glide a že tam budem mať akože milióny dát, a potom si poposúvam ten akože pricing slider a zistím, že aha, že okej, tak akože nebudem platiť $4,000 mesačne, tak budem hľadať niečo iné. Čiže neskakal by som akože len tak strmhlav rovno do toho, že tento nástroj a potom uvidíme. Že to by som si naozaj pozrel. A my sa to snažíme takže pozerať, že, okay, že či je to v nejakom akože rozumnom range. Lebo proste, opäť, že ak je to startup, tak nemôže páliť akože 5 litrov mesačne na SaaSkových subscriptions. A takisto, keď je to MSPčko, malý a stredný podnik, oni sú oveľa citlivejší na opakované mesačné platby, lebo pre nich to není akože, ten software není ich core business, čiže dávanie peňazí na niečo, čo není core, je také akože... Takže treba počítať, treba si spraviť research. A stretol si sa aj s takým niečím, že niekto to chcel ako SaaSovú /cloudovú službu, ale chcel to, že on-prem? Predpokladám, že sa s tým stretneme teraz, keď sa bavíme viac s korporátmi. Že toto je pre mňa ešte taký, že uncharted territory. Bavíme sa s väčšími firmami, ktoré by možno chceli robiť nejaké no-code riešenia vo svojich inovačných oddeleniach. Uvidíme. Corporate security policy a tak ďalej môže byť celkom tough, aj keď akože, keď si pozrieš weby tých rôznych toolov, tak ti povedia, ako sú enterprise ready a neviem čo. Uvidíme, aký bude ten kontakt s realitou, uvidíme, čo vlastne bude znamenať, že či je OK mať všetko akože v cloude, alebo bude niekto chcieť on-premise. To je tá tretia persona, o ktorej som hovoril, to sú také najmenej prebadané vody a myslím si, že tamto ako keby príde posledné. Že dneska ako keby to implementuješ tam, kde máš najnižšie bariéry na vstup, startupy MSPčka. Pre nich je to najväčší fix. No. Skúsme teraz trochu pozrieť do tej vešteckej gule. A ty si tu na začiatku hovoril nejaké čísla, že kam sa ten market uberá. A kde to teda ty vidíš o 5 rokov? 5
5 rokov je v tomto odvetví podľa mňa, že strašne veľký čas, ale všetky tie odhady sa zhodujú na tom, že tento trh by mal medzi 2020 a 2030 rásť, tam je to CAGR, Compound Annual Growth Rate, akože niekde medzi 25 až 40%, čo je akože, že to je že úplná šialenosť, že strašne veľa. Potom sú takí tí, čo hovoria, že sa to z 13 násobí, čiže to bude akože že miliardy. Čo môžeme očakávať? Taktože najskôr skúsim, že keby som nepreháňal, Keby som nepreháňal, tak môžeme očakávať, že veľa jednoduchých technických riešení bude robené netechnickými ľuďmi. Môžeme očakávať, že veľa startupov bude na svoje MVPčko používať no-code, aby investorom ukázali, že to, čo robia, nie je blbosť. Môžeme očakávať to, že sa zase roztvoria nejaké akože nožničky, že jednoduché technické veci budú robiť netechnickí ľudia, veľmi špecializovaní technickí ľudia budú ešte drahší a budú robiť ešte náročnejšie veci, čo je fajn, to je podľa mňa že pozitívny outcome. Tiež by som povedal, že asi môžeme očakávať, že aj vo veľa netechnických rolách sa bude očakávať, že tí ľudia budú mať nejaké basic technické zručnosti. Proste, hej, že to vidíme aj pri tom vzdelaní, že STEM obory fičia a toto je podľa mňa, že taký shortcut pre ne-STEM ľudí, ako sa k tomu dostať aspoň a robiť niečo, čo možno predtým robili tí STEM ľudia. Keby som preháňal, tak si myslím, že budeme mať určite akože silné prepojenie s tým takým akože konverzačným AI, že budeš zadávať veci a ono ti to na základe toho bude robiť nejaké tie jednotlivé akože chainy toho, čo sa bude diať priamo v tej appke. Čo znamená, že podľa mňa, že taký bubble, keby nejak implementoval niečo na štýl ChatGPT a že ty niečo si spravíš sám a teraz už neviem, tak mu napíšeš, tak ešte potrebujem spraviť toto, ale ti to tam sama vytvorí, tak to bude ako keby, že opäť zrýchlovať tú prácu tým no-code developerom. Kontroverzne si myslím, že stále bude potrebný nejaký prostredník medzi používateľom toho riešenia a tým akože no-code nástrojom. Čiže nejaká tá agentúra, nejakí tí freelanceri. Inak akože no-code sú extrémne silné komunity v Nigérii, v Pakistane a v Indii. Že my sme hľadali nedávno bubble expertov. Nie sú. Tu nie sú. Ale v Nigérii máme kolegu z Nigérie, takého experta, Johnnyho a takže tam sú tí ľudia a predávajú svoj skill do celého sveta. Čiže možno budeme vidieť aj tohto viacej. No a ešte jedna taká podľa mňa predikcia je, že pri hľadaní nových príležitostí sa bude oveľa viacej tlačiť na to, aby sme mali ten lean startup prístup. Že tu si niečo identifikoval, nejakú príležitosť, tak to ukáž. Hej, že zvaliduj to. Že to neostane len v takej tej, možno aj to, čo sme my robili v Cube predtým, že niečo sme vyskúmali, povedali sme, že myslíme si na základe rozhovorov a na základe nejakého researchu, že tu je príležitosť. Tak teraz ti klient povie, že no ale tak ukáž nejaký proof, tak ty budeš musieť rýchlo zmastiť nejaké riešenie a skonfrontovať to so zákazníkom. Že tohto uvidíme viacej. Koniec veštenia. Skôr sa pustíme na otázky od divákov. Bez čoho si nevieš predstaviť svoj deň? Nejaký tool, aplikácia, služba, vychytávka? Nedávno som si zrušil Facebook, takže bez toho si už viem predstaviť svoj deň. Po neviem koľkých rokov. Vstúpla produktivita? Skôr som mal taký pocit, že to už nie je pre mňa. To neviem. Spark, e-mailový klient, veľmi dobrý, doporučujem. ChatGPT 4, je to tak? No. Veľmi veľa vecí sa s tým dá spraviť. Akože trénujte sa v tom, ako zadávate prompty. Celý kľúč je, že proste musíš dávať dobré prompty a potom budeš dostávať dobré veci naspäť. No ako sa dáva teda dobré prompty? Musíš dať čo najviac kontextu tomu. Hej, že musíš ako keby popísať tú svoju situáciu, v ktorej si, čo ideš čeliť. Čaute, ja som Slavo, idem s Ferom Volárom do super podcastu, ktorý sa venuje tomuto a tomuto. Budeme mať tieto a tieto otázky. Daj mi nejaké zaujímavé štatistiky. Hej? A už ti to akože vie presne reagovať. Čiže čím viacej kontextu, tým lepšie. Nebáť sa mu potom akože hovoriť, tak ešte akože
ja neviem, že make it more expert-like. Challengeovať ho. Challengeovať ho a tak ďalej, toto úplne perfektne funguje. Čiže s tým už akože, napríklad veľa takých vecí, kde potrebujem napísať nejaký akože report alebo nejaké vyjadrenie alebo niečo, tak napríklad na toto dosť často používam ChatGPT. Že vlastne on vie perfektne napísať tú omáčku okolo toho. Čo proste niekde musíš tú omáčku dávať. Ja teraz si predstavím napríklad, že písanie grantov, ideálka, písanie nejakých projektov na eurofondy, topka. Hej. Akože toto, keď začnú tí konzultanti, čo píšu tie projekty, používať, tak si myslím, že zrazu sa im tá pipeline môže dosť zásadne rozšíriť. Čiže to je určite super. Napríklad, že vedel by som si predstaviť deň bez Office 365. Ale je to podľa mňa, trošku som naznačoval, že to sa možno udeje časom aj v tých no-code nástrojoch, že proste je to nejaký environment, v ktorom prirodzene pracujeme, aj keď nie je úplne ideálny, ale je tam ako keby, že všetko. Uvidíme, že ako sa s týmto popasujú práve tieto no-code firmy, že at some point si myslím, že budeme mať nejaké jedno prostredie, nejakého jedného veľkého vendora, ktorý proste bude dávať dokopy všetky tie tooly. Takže som zvedavý, ako sa toto vyvinie, ale neviem, čo ešte také. Nič ma nenapadá. Taký ten klasický text-stack dennodenný. OK. Otázka do réžie, ako to vyzerá s otázkami? Výborne. Viete poradiť aj nejaké túly, ktoré sa zameriavajú na automatizáciu procesov, nejaký backend, dashboard? No-code túly na webu už poznáme, ale na procesy to je celkom novinka. Napríklad Glide je celkom dobrý, Glide Apps. Ten používame v tých účtovných kanceláriách, z toho robíme dashboardy. To je celkom fajn aj zákaznícke, akože vieš tam vytvoruje zákaznícke zóny a takéto. Ten Make, akože na zber dát, na automatizáciu, to je celkom fajn. Konkurencia Zapier, ale Make je lacnejší, inak bývalý Integromat český, dosť cool. Veľa tých riešení sa inak aj tu akože v strednej Európe vytvára, čo je celkom fajn a je to asi dosť príležitosť do budúcna. No a toto ma asi tak napadá na prvú. Ale googlil by som opakovane, lebo toho je strašne veľa nového každú chvíľu. Že, to, čo sa bavíme teraz, keď si to niekto pustí za mesiac, už budú iné túly. OK, ďakujem. Ahojte, chápem výhodám no-code, ale často sa stáva, že projekt sa rozrastie a potom je veľmi ťažké vysvetliť klientovi, že treba to prepísať celé do novej technológie. Ako sa s týmto problémom vysporiadať? Otvorene komunikovať, že tento problém môže nastať. Hej. Tá otvorená komunikácia, že toto môže nastať, podľa mňa, že vyrieši veľa tých vecí. A my robíme s klientami také cvičenie, že sa ich pýtame, že kam to asi pôjde s tými features. Hej, že keď si predstavia tie svoje divoké sny, ktoré o tom riešení majú, takže že čo si predstavujú. A podľa toho nejak tak sa snažíš odhadnúť, že či to akože splňa alebo nesplňa a potom otvorene o tom hovoriť, že dobre, že vieme spraviť MVP 1, MVP 2, MVP 3, zvalidovať túto akože 40 hypotéz a keď náhodou to akože vyjde, čo znamená, že to asi je úspech, potom by ste mali byť akože happy s tým si to prerobiť do custom kódu. Čiže skôr je to o tom nejakom akože že zladení stakeholderov, nastavení tých očakávaní a odkomunikovaní, že proste áno, môžeme sa dostať do momentu, kedy proste to nebude dávať zmysel to ďalej takto robiť. Ale opakujem zase to, že väčšina startupov failne na to, a to nie sú ani len, že startupy, to môžu byť aj akože rôzne nové iniciatívy vo firmách. Failnú na tom, že proste riešia vec, čo problémom není. Čiže áno, bodaj by sa stávalo častejšie to, že je to také super, že až sa to dostane do fázy, kedy plačeme nad tým, že to musíme prerobiť do niečoho iného. Bodaj by. Janči sa pýtala, ako riešite aktuálnu zmenu pricingu v Bubble? Trpíme. Hľadáme alternatívy. Hej, inak veľmi veľká téma na diskusiách rôznych o tomto. Som zvedavý, že či tá firma akože tento backlash nejak bude manažovať alebo nebude.
neviem úplne presne povedať detaily, ale akože rieši sa to všade, riešia to všetci a teraz rozmýšľajú nad tým, že OK, tu sú 4 alternatívy a tá komunita ako keby tak jednohlasne hovorí, že tak my začneme teraz developovať v niečom inom, ak to nejak nevrátite naspäť, čiže je to taký akože ongoing war. A to sa môže stávať, hej? To sa môže stávať, na to sa musíme pripraviť, ale je to dôvod na to, aby sme akože povedali, že no-code nie je cesta? Není. Jasné. Máme tu ďalšiu vizionárskú otázku. Ako bude vyzerať svet v roku 2030 ako výsledok vplyvu AI? Neviem. Uvidíme za 7 rokov. Toto môžeme debatovať ďalšie 2 hodiny o tom, čo ja viem. Akože asi bude lepší. Áno, treba byť v tom, hej. Si optimista? Jasné. Akože odkedy vyšiel ChatGPT 3, keď to bol na jeseň, takže my sme to začali používať, neviem, druhý týždeň. To je celé len o tom, že proste nemôžeš sa barikádovať voči tým novým myšlienkam. Jasné, budú niektoré, akože niečo budú blbosti, niečo nevíde, budú nejaké akože fuck upy, hej, budú nejaké akože kontroverzie, to sa vždy deje, hej, ale proste neposunieme sa ďalej, ak neprejdeme aj nejakými takýmito akože chybami, vybuchnú proste budú nejaké problémy s tým, ale podľa mňa treba byť tomu otvorený, lebo na druhú stranu, podľa mňa, že opäť veľa takých tých akože, nechcem povedať, že nudných, ale takých tých, že povinných aktivít, kde není veľká pridaná hodnota, ak toto dokážeme vyriešiť, tak si zase, že unlockneme nejakú časť tej pracujúcej populácie, aby riešila nejaké väčšie problémy. Alebo proste sa venovala veciam, ktoré sú zmysluplnejšie. Čo mňa prekvapilo je, že AI ako keby, že prvá nejak tak akože dopadla na technických a kreatívnych ľudí, čo je zaujímavé, lebo však všetci nejak tak hovorili, že ľudia, čo robia manuálnu prácu alebo robia vo fabrikách, nebudú mať čo robiť, lebo ich nahradí technológia. Surprise, surprise, nahradí nás. Fajn, hej. Možno to bude znamenať, že viacej ľudia povedia, že týmto smerom nejakým, akože, že sa bude venovať že fyzickým, technologickým veciam, keďže tie digitálne technologické veci bude z veľkej časti možno vedieť robiť AI. Sú tam nejaké riziká a nástrahy? Sú. Ale na to sme asi nejak, akože, aspoň ja sa necítim byť nejak v tej téme až tak hlboko, aby som vedel povedať, že AI nás všetkých akože zožerie. Že my podľa mňa, že buďme oportunisti, či už sme podnikatelia, freelanceri, alebo neviem, tech ľudia, akože buďme oportunisti a využívajme to, kým to môže byť nejaká naša konkurenčná výhoda. Na toto vyzývam. Že aj my sme sa na to pozreli, takže mohli sme akože to odmietať, alebo sme si to mohli prijať a mať to ako nejakú konkurenčnú výhodu na nejaký čas. A myslím si, že toto bude tiež taký akože divide, ktorý sa bude robiť, že ja som nad tým rozmýšľal z pohľadu copywriterov napríklad. Že dneska ti vie, tá ChatGPT ti spraví veľa kopička priemerného. Ale na kopu veci je priemerné kopičko akože good enough. Čo znamená, že priemerní copywriteri asi budú časom robiť niečo iné, ale nadpriemerní copywriteri budú oveľa drahší. A kúpiš si ich na to, kedy to bude naozaj dávať zmysel. A toto sa podľa mňa môže udiať aj inde ako len u copywriterov. Že priemerní budú hľadať niečo iné, nadpriemerní budú drahší, priemerných nahradí technológia. Hovorí na záver Slavo Tuleja. Slavo, díky moc, že si našiel čas a teda pošeroval insighty za tú dobu, čo ste si všetkým prešli a zažili. A držím teda palce, nech dáte tie čísla, ktoré ste si setli a možno teda niekedy zase na budúce. Ďakujem za pozvanie. Milí diváci, toto boli ďalšie WebSupport Tech Talks. Ďakujeme, že nás počúvate, že nás sledujete, či už z videa, alebo teraz live. Ja budem veľmi rád, ak pošerujete ďalej Tech Talks, kdekoľvek na sociálnych sieťach, ako podcast a teším sa na vás na budúce. Majte sa fajn. Čaute.